No a ešte tuto je vlastne vstup do katedrály a tuto je základný kameň takého známeho kríža svätého Patrika, ktorý sa používa ako baptisterium. To je tiež jeden z tých častí kameňov toho slavného kríža. Aj keď nebol akože originál samotným svätým Patrikom, ale veľmi známy v Írsku, tu je jeho replika. A keď sa otočím, tak budeme môcť vidieť katedrálu zvonka. Krásna, historická anglosaská budova. No a svoj krátky sprievod zakončím tým najdôležitejším miestom, pretože keďže tu není oltárna sviatosť, Pán Ježiš tu není fyzicky prítomný, hoci katedrála je to krásna, tak ideme na to najdôležitejšie miesto. Ideme na cintorín. A nie je to nič pompezné v očiach ľudí, ale pompezné v očiach Boha. Toto je hrob svätého Patrika, kde podľa tradície sú tu aj ostatky svätého Kolumbána z Írska, ktorý pokračoval v Patrikovom diele, a takisto svätej Brigity z Kildare, ktorá zase založila kláštor v 5. storočí, kde sa vzdelávali aj reholné sestry, aj kláštorné sestry, aj kláštorní bratia. A čo je topka, že som zistil, že vlastne svätý Kolumbán, on bol aj vyhnaný, lebo nejaké rukopisy, neviem, či sfalšoval, či ukradol. Niečo proste tam nebolo OK, tak ho vyhnali. A on rozšíril, proste pozakladal najprv škótsku kláštor a potom aj vo Švajčiarsku, myslím Nemecku, v ďalších krajinách. A to bol vlastne pád Rímskej ríše v tom čase. A títo írsky mnísi, alebo teda aj nasledovníci týchto írskych mníchov, zapísali antickú literatúru, biblickú literatúru, proste prepísali celé kultúrne dedičstvo Európy, aj civilizácie. Jeden spisovateľ dokonca napísal, že tieto írske kláštory zachránili civilizáciu. Takže to je neuveriteľné, aký dosah má viera jedného človeka. Hej, to je, že Patrick. Tak toľko.